Nielen šibenica, ale najmä bohatá história, skalický rubín a trdelníky urobili Skalicu presláveným mestom po celom okolí. Takto sa pripravujú trdelníky. Nielen zvláštna technológia výroby, ale aj chuť ich odlišujú od ostatných zákuskov. ročná babička Holečková pripravuje tortu. To je ďalšia skalická zvláštnosť. Cukor, vajíčka, orechy, múka, dobroty, ktoré zaručia chuť a špeciálna výzdoba už ako dielo šikovných rúk. Škoda, že babička nemá v tejto práci pokračovateľov. Torty a košíky sú až po 2 metra vysoké a patria na svadobný stôl. To bolo úmyselne pre šťastie. A keď sa zábava skončí, mladomanželia rozoberú tortu a roznesú po domoch hostí. Počas hostiny sa jej nikto nesmie ani dotknúť.